Je tu, Leo! Čo? Dá sa zasvietiť svetla, by the way, Leo. Hej, už som zistil. Yes. A tam si. Leo, ty si fakt mŕtvy? Už to povedal. Hej. A. O. Ja som dead. Ty kokos, ty ho nenos sem. Si pri mne. Áno. Som rovno vonku od teba. No, teraz videl, jak Ako išiel. vieš tam počítať? Už som ho getol, tento tu, jeden. Je za mnou? Žiješ, hej? Žijem. Dobre, no. Jak? Išiel tam? Som myslel, že chodí iba po hallway. Išiel doprava. Čo ti jebe? To čo bolo? Neviem. Čo? Prečo tam je nejaký čávo, čo mi povedal, že to je Leo? Ne, Ne. no way. Leo je že dávno mŕtvý, ale a ja som to počul, že you're beautiful, že? Kámo, to čo je? Tam vie. Items zabrať. Crypto card a gold ring. Okay, nice. Hej, Leo? Až keď dáš tab, tak vidíš stats, hej? To si vedel, dúfam. To som tiež zistil, iba keď som zomrel. A. No, tak... Ty kokot. Čo? Na čo reagoval? Neviem. Neviem na čo je vôbec monitor, ne? Bro... Je plná to je ten nie demo content. On... hej, vlastne. Tu skape. Hej, tu som... našiel moje telo. Ja vám to odfotil. Hej. On možno nevedel, že to je tvoje. A tu možno zistiť, že šuflíky sú dole. A neviem, čo robí UV light. Som to nestihol obtestovať. Možno Maťo? keď zasvietil UV light na tú crowbar, tak zistil, že je krv alebo niečo také a ten odfotil. Toto je Už ide terrible po ňom, už ide spot, po to ňom. je terrible spot. Kde? On ho nevidel? Tu je. To je Nej. crazy. A mňa vidí v tej room. To piče. Už líval? On zabil, shit! Počkaj, Oh my Čo? god! Toto je úplne že scripted. to beha najviac. Tu som skapal. Hej, tu to beha furt. A neviem, Maťo proste pokúša fate?